Žiarskí basketbaloví juniori sa počas uplynulého víkendu rozlúčili s aktuálnou sezónou dorasteneckej ligy. V záverečných dvoch kolách súťaže hostili doma Svit a Spišskú Novú Ves. Žiarčanom rozlúčka so súťažou výsledkovo nevyšla. V sobotnejšom zápase umožnili hosťom spod Tatier bodovo výrazne odskočiť už v prvej štvrtine a po polčase prehrávali vysoko 14-42. V druhom polčase zlepšili hru a výsledok skorigovali, aj keď prehre takmer o 40 bodov už nezabránili. So Svitom prehrali žiarskí juniori 52-90, keď najviac bodov zaznamenali Skladan a Švárc. Začali sme celkom dobre brániť, aj keď potom v tretej štvrtine nám to trošku ušlo, ale dotiahli sme zápas do víťazného konca. Darilo sa nám v útoku aj strelba a sme spokojní celkom so zápasom. Bol to predposledný zápas v sezóne vlastne, takže sme spokojní. Dnešný zápas sme vlastne, ako sme nastúpili iba so 7 hráčmi, bez niektorých opor, prvý polčas hlavne nevyšlo, lebo strelecky sa slabcami nedarilo a i tá obrana nebola tak, ako... Potom som si povedal nejaké veci šatne a druhý polčas už to vyzeralo oveľa lepšie. No. So sezónou sa rozlúčite, už to bude posledný zápas zajtra. S čím pôjdete do ňoho? Áno, zajtra odohráme posledný juniorský zápas. Ja by som predtým povedal naozaj pred začiatkom tejto juniorskej ligy. Umiestnenie do nejakého 10. miesta je obrovský úspech pre toto družstvo, no, ktorí prvýkrát vlastne hrajú túto súťaž. A bez ohľadu na zajtrší zápas, vyhráme či nevyhráme, tak tú úlohu sme splnili a ja by som naozaj i gratuloval chlapcami, že máme na svojom kontu už 6 výhier, čo je naozaj veľmi dobrý výsledok za toto družstvo. No. Ak sa toto družstvo o rok akože udrží nejakým spôsobom, tak myslím, že budú ešte lepší na tom. Vo svojom poslednom tohto sezónnom vystúpení v súťaži podali žiarskí juniori v nedeľu proti Spišskej Novej Vsi dobrý výkon v obrannej činnosti, no oklieštenému kádru opäť nefungovala útočná fáza hry. So Spišiakmi tak prehrali 46-60 po polčase 18-34, keď najviac bodov zaznamenali Švárc a Štefanča. Pred posledným dvojkolom, v ktorom majú naši chlapci voľno, sú v tabulke celoslovenskej dorasteneckej ligy na 10. mieste. Na čele poradia je Karlovka Bratislava, Svit je 7. a Spišská Nová Ves 9.